čaute. Ja vás vítam u tretieho vlogu. V tomto vlogu nebude nič zaujímavé. Čo by som vám mal povedať. Vidím to, že sneží vonku. Ešte niečo by som vám práve chcel povedať. Niektorí kokoti vyjebaní, skurvení, mi píšete do komentárov priebané kokotiny. Počúvajte ma, vy vyjebanci, vyjebaní. Ak sa vám moje videá nepáčia, tak ich kurva nepozerajte. Ja vám to hovorím. Buďte radi, že som ešte slušný kurva, lebo potom by som bol že kurva fest nasraný na vás. A to už hovorím vám. Vy kokoti, čo mi píšete do jebnutých skurvených komentárov, tak proste ma nekúkajte. Vy čo ma kúkajte, ja mám piči, tak ma kúkajte, ale nepičujte ty kokot do komentárov. Fakt ma to sere kurva. Ako čo si myslíš do piče o sebe, ty kokot bambo, či aký kokot si ty piče, sa uvedom trošku kámo, čo ako píšeš do komentárov, hej. Takže to by bolo všetko tomuto vlogu. Jebnuté videjko vyjde za týždeň aj pol. A do komentárov mi píšte len otázky na ask. Lebo fakt, že kokotiny mi píšete, takže toto bude všetko k tomuto vlogu. Takže čaute.